Čaute, čaute, moje meno je Green a dnes by som vám chcel ukázať, ako stiahnuť a nastaviť Bandicam. Takže v prvom rade si otvoríme prehliadač. Ja osobne som stiahoval Bandicam cez túto slnečnicu. V popisku videa budete mať link. Tu na nižšie si dáme na stiahnuť zdarma. Teraz vám vlastne nabehlo, že probíha na stiahovaní programu, takže si chvíľku počkáme. Čo sa týka celkového Bandicam, tie videá sú také nie sú moc kvalitné, ale na ovládanie je to celkom jednoduché, takže má to aj plus aj minus. Myslím, že to stačí na tieto videá. Takže keď to máme stiahnuté, si to otvoríme. Prehliadač si môžeme zavrieť. Dobre. Teraz dáme inštalovať. Vlastne teraz budeme všetko len odklikávať, slovenčina OK. Tam není čo nastavovať na začiatok, ďalej inštalácia je jednoduchá. Súhlasíme s licenciou, ikonka, no ďalej dáme na